Volám sa Katarína Slatinská a predstavujem občianske združenie Artivia, ktoré prezentuje umelcov, autorov, remeselníkov z celého Slovenska na rôznych podujatiach, workshopoch a vzdelávacích aktivitách. A na jednej z týchto aktivít sme boli oslovení organizátormi JobSpot, aby sme našli spoločný prienik s ich veľtrhom práce, ktorý sa bude organizovať v tomto roku v Trenčíne a v Trnave. No a na základe tohto stretnutia sme začali tento nápad kreovať. Výsledkom našej aktivity teda bolo ponúknuť na veľtrhu práce workshopy a predstavenie autorov s tradičnými aj netradičnými remeslami. Takže touto cestou, pretože si myslíme, že remeslá sú veľmi dôležité pre duchovný vývoj, pre našu vnútornú rovnováhu a pre násadenie, ktoré momentálne existuje vo firmách, je to veľkým bonusom pre zamestnancov. Takže by sme tak radi oslovili či už návštevníkov podujatia, tak aj vystavovateľov, ktorí sa na týchto veľtrhoch budú zúčastňovať. Medzi tradičné remeslá patrí keramika, frivolitková krajka, šúpolie, vyrezávanie z lipového dreva, ktoré konkrétne budete môcť vyskúšať na jednom z workshopov a mnoho ďalších. Prihlasovať sa môžete cez stránku jobspot.sk, kde budete mať registračný formulár. Na každom workshope sa môže zúčastniť 10 ľudí, na šúpoli iba 5 ľudí, pretože to je veľmi technicky náročné absolvovať tú techniku za 1 hodinu pre viacero ľudí. Budete sa môcť oboznámiť s hrnčiarským kruhom, s modelovaním. Dokonca vám prinášame jednu z netradičných techník výroby keramiky a to je práca s modelovacím striebrom. Ak máte záujem si prísť okúsiť alebo si objaviť vlastnú kreativitu a možno vás zaujíme materiál, o ktorom ste si nikdy nemysleli, že ten je práve ten, ktorý je pre vás zaujímavý, tak nech sa páči, budete vítaní a tešíme sa na vás.